Čaute, ja som Aleosa, ja vás vítam pri novom dieli z Minecraft Pocket Edition. Toto už by mal byť oficiálne 7. diel, ale bude to 8. Z toho dôvodu, že 7. diel nevyšiel, lebo som nahrával a nejak sa mi to nenačítalo, ale bolo to celkom také, no, videjko normálne. Postavili sme si tento mini domček, tam sme si koňa jedného chytili, tam je druhý, posteľ, takto, a spavnul sa nám tu slime. Toho už som trošku zabil, boli tu dvaja, jeden už zomrel, som ho nechať zabil, prišli s neho slimy. Ok, takže môžem sa na to vrhnúť. Ja si rovno vyberem tu na nejaký meč, ktorý tu nemám, takže ja si ho rýchlo ešte vykraftím. Tak, crafting, tu si dáme meč, v ruke zabijeme tu na zombíka. Tak, rýchlo tých slimeov ešte rýchlo vyvraždíme. My sme mali nejaké tie slime boli, ktoré sa nám budú veľmi hodiť. Mám v pláne v dnešnom dieli postaviť nový veľký dom, takú menšiu vilu. Keď nie menšiu, je celkom velikánsky. Zdá sa mi, že budú mať dve poschodia, ak budem niečo ešte potrebovať. Tu mám nášho jednorožca, na tie uši vyzerajú jednorožec. A ešte môžeme na návštevu k tomu druhému. Tu je jeden slime. Tak a môžeme ísť sem. Ešte tu je niečo vo vode, ten je tu, to ešte slajma a už by tu mali byť úplne všetci, čo tu boli. Ešte tu máme a už som si vykraftil aj sedlá na nich, takže rovno ich tam môžem nahodiť a ešte nemám spravené tie na, bože, jak sa to volá, proste na osedlanie, alebo čo sú to, tie brnenia také, ešte tie nemám. Trochu som tu ťažil. Mám tu uhlie dvoľaké, zlato, železo. Skúšal som sa portovať. Portoval som sa na zombíkov. Našiel som tam diamanty, ale nechcel som ich brať ani kopať, lebo to si spravíme až neskôr. Teraz ešte nie. Pozerám, že mi sa tu ten kôň nedá nejak otvoriť. Kde to je? Viete, taká tá ikonka, že a tu je. Tu. Nedá sa to. Či? Neviem, nikde to tu nevidím. Ani takto to nejde. Neviem, kašlem na to, idem skúsiť toho druhého. Zoberme tú hlinu. Tak ideme k tomu druhému koňovi, ktorému dúfam, že už sa bude dať nasadiť to sedlo. Môžeme to ísť rovno vyskúšať, ten je tu na. A ešte to nejde. Skúsim to takto. No, takto to nejde. Neviem, nechce to ísť. Kašlem teraz na to, dáme sedla späť do truhly. V dnešnom dieli sa teda vrhneme na stavbu toho domu, ako som spomínal. Môžeme s tým začať, tu si nám ešte slime boli. Už som tu trošku pripravoval veci. Bude to z týchto bríkov. Potom čo ešte na to budem potrebovať drevo. To už som si tu tiež predkopal. Tak už mám nakopané. Nebudete musieť čakať. Nič bude, budem sa snažiť čo najmenej mať timelapse. Ešte tu na tieto skla si vezmeme. Tak. To by malo byť všetko. A ešte plot. To som zabudol. Tu mi jednu pačku, ale tie sú v tejto vrchnej častke. Jednu pačku, dva pistony, dva slimebally. Potom ešte môžeme zobrať. Nič také nevidno, takže... Ok, takže môžeme sa na to vrhnúť. No ešte sa vyspíme.
rýchlo sa vyspíme a môžeme to ísť postaviť. Najprv si načrtnem v rohoch tieto, no proste, že ako to bude velikánske. Bude tu 1, 2, 3, 4. Potom to pôjde sem. Si dáme semák až. 1, 2, 3, 4. Stade to. To si dáme až tam. To bude hrozne velikánsky dom. Už som sa mi zdá, že hovoril. Takže stačí mi to tu. 1, 2, 3, 4. OK. Čiže to na rovinu. Dúfam, že hej. Vyzerá to, že nie. No, neviem, budeme stavať a dúfam, že sa to niekde stretne. Teraz už iba tento. Na tejto úrovni a tu. 1, 2, 3, 4. Tento dáme preč. Môžeme ísť na pokladanie brikov. Tak. Dáme tu trávu preč. Tak. Tento. A môžeme ísť na to. Už som trošku aj semienka zbieral. Takže už budeme tam mali mať na tekvice, aj na melóny. Možno aj na... Ako sa to volá? Ja si rýchlo nespomeniem, ako sa to volá. Ale... Hej, na reďkovku. Malo by tu byť reďkovka. Repa. Potom... Ideme na tie diamanty, čo sme už našli. Pozerám, že celé je to zle, takže to prerobím tu. Nevadí, toto si spravíme ako taký malý bazén. Potom. Ja to teraz rýchlo postavím. Tu na cestu vodu. Keď tu na to bude potom otvorené, ešte otvorím. Tak. Momentálne sa mi tu prepadol piesok. Tam dáme takto. Trik zatiaľ. No to pôjde takto. No bude to drevo. 1, 2, 2, 3. Na spodok pôjde štvrté. Teraz tu. Tak. Mi došiel prvý stack. Takto. Tu a tu. Teraz tuto. Tu štve, ako to pokladám vedľa. To pôjde cez tú koňovú ohradu. Sem. Sem. Teraz nie som istý. A nie. Hej, dobre to ide. Hop. Hrozne krivo. Spravím to od tohto stĺpu. Bude lepšie, aspoň to bude trochu viacej väčšie. Tak. Super. Ďalej je všetko super. To bude až po... Ďalto. 2, 3, 4. My sa tu môžeme ešte takto doložiť. Vykopeme tu na tento blok. Dáme tam blok. Dobre, ja si im urobiť krompáč a im vykopať tie bloky, ktoré mi tu netreba. Okay, takže takto, dnuka. A ešte môžeme rýchlo tú bránu spraviť. Aby ste videli, ako to vyzerá. Takže si zoberiem tieto slimy. A tu si môžeme ešte takéto drevo spraviť. Tak. Budem potrebovať ešte redstone. Takže malo by mi stačiť takto 25. Zoberieme si nejaké jedlo, ten meč, tam budú zombíci. Za chvíľku spavnovať krompáč. To je zatiaľ všetko. Ja to idem vykopať. Hlavné dvere si dáme sem dopredu. Bude tu. A my si ešte velikánsky pozemok spravíme, ktorý bude až potiaľto. Okraj tohto lesa, takže tu. To tak približne iba spravím, ja tu všetko odkopem. To by som mohol spraviť za kamerou, alebo to do timelapsu, to bude lepšie. Ešte čo som chcel spomenúť, prečo vlastne neboli videa, bolo to z toho dôvodu, že ja som mal teraz
problém s mobilom, nedalo sa mi natáčať, keď som to zapol natáčanie, sa mi to často vypínalo, takže som radšej nenatáčal. Tak, teraz tu ešte toto. Tak. To som teda netočil, malo miesta v mobile som mal, takže som nemohol točiť. Mal som spravil takú menšiu bránu, z ktorú budeme chodiť. Iba vám chcem ukázať, ako to bude vlastne vyzerať. We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. Takto bude vyzerať naša brána. Vlastne stlačíme páčku, toto zlezie dole. Prejdeme, stlačíme páčku znova. Sme vlastne za bránou. Potom znova klikneme a je zase dole. Takže môžeme ísť, stavať dom. You would wipe away my tears, so sincere. Turn gray skies to blue. You won't ever change your ways, doing what you do. Well, you can keep on talking, talking. No one
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth, maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. And these nights are getting shorter, like a energy I'll conquer. In my soul, this is real. These nights are getting shorter. In my soul, this is real. In my soul,
toto bude na dnešné video všetko. Ďakujem, že ste sa pozreli do konca. Nezabudnite dať odber, like, čus.